Svätý Rafael, Archaniel, sprevádzaj nás na našej ceste k Bohu Otcovi. Ty, Boží liek, vyprosť nám vytrvalú a odvážnu vieru, aby sme boli vierohodnými svedkami Evanjelia v cirkvi a vo svete. Amen. Anna Maria Rosa Gallo, skutočné meno Márie Františky od 5. rán, sa narodila v Neapole 25. marca 1715 v čase, keď konali svoj apoštolát svätý František de Geronimo, svätý Jan Jozef z Kríža, svätý Alfons Maria di Ligori a svätý František Xaver Bianchi, jej duchovný vodca. Napriek nesúhlasu otca, ktorý jej navrhoval výhodné manželstvo, zostala v úmysle zasvetiť sa Bohu pevná. Vo veku 16 rokov dostala súhlas a stala sa františkánskou terciárkou s menom sestra Mária Františka od 5. rán podľa pravidel svätého Petra z Alkantary. A hoci zostala vo svete, žila podľa najdokonalejších alkantarických pravidiel, vystavila svoje telo, už i tak vyčerpané, kvôli nepretržitej práci a pôstom, bdeniu, bičovaniu a ciliciám. Mária Františka mala výsadu znášať po prijímaní na svojom tele Kristovej bolesti počas posledných 5 rokov pôstneho obdobia. Páter Salvatore, ktorý ju spovedal 37 rokov, dakedy jej skrátil utrpenie slovami: pre svetú poslušnosť zostúpte z kríža a prestaňte sa mučiť. V posledných 3 dňoch svätého týždňa sa nedotkla jedla. Dlhú dobu mala na hrudi veľkú ranu, ktorá sa v dňoch umučenia otvárala a ktorú bolo potrebné liečiť. Keď sa menila na gangrenóznu, Archaniel Rafael ju v okamihu uzdravil. Veľmi ju prenasledoval zlý duch, ktorého volala menom Peručela a ktorý ju nútil k rúhaniu a úvahám o samovražde, ale svetica pohotovo obetovala tieto utrpenia Bohu za svoju spásu a za dobro cirkvi. Keď prenasledovania zlým duchom nadobúdali fyzické formy extrémneho násilia, svätý Michal Archaniel jej pribehol na pomoc. V posledných 14 rokoch života uzavrela pevné priateľstvo s Barnabitom svätým Františkom Xaverom Bianchim. Svetcovi sa viackrát stalo, že našiel polovicu konsekrovaného vína vo svojom kalichu, keď Mária Františka zostala bez svätej omše vo svojej kaplnke a kvôli chorobe nemohla vyjsť domu, tak sa pripojila k eucharistickému sláveniu, ktoré páter Bianchi mal vo svojom kostole. Raz na dne kalicha našiel tak málo konsekrovaného vína, že sa znepokojil. Môj otče, odpovedala mu svetica na otázku, keby ma Archaniel Rafael neupozornil na to, že sa musí vykonať obeta, vypila by som ho celé. Znepokojujete sa bezdôvodne. Páter Bianchi sa teda potom postaral o to, aby sa do kalicha dalo viac vína a vedľa svojej veľkej hostie vydelil najmenšiu čiastočku pre svoju kajúcnicu. Táto svetica dostala zvláštne milosti a priazne prostredníctvom Archaniela Rafaela,
keďže obvykle bola chorá, zapáčilo sa pánovi zvlášť ju zveriť Rafaelovi. V roku 1789 sa jej zjavil v podobe mimoriadnej krásy. Sveta Františka bola z toho taká prekvapená, že nebola schopná ani hovoriť. Vtedy jej tento archaniel, vľúdny voči chorým, povedal: Som poslaný k vám, aby som vás uzdravil z vašich rán. Neskôr mala ďalšie zjavenia tohto archaniela. V apríli 1786 jej krče znemožnili akýkoľvek pohyb. Don Giovanni Pesiri jej chcel priniesť šálku čokolády, ktorú položil vedľa postele a povedal jej, aby sa obslúžila sama, pretože jeho pastoračné povinnosti ho volajú inde. Ubohá pacientka, zmietaná krčmi, nevedela, čo má robiť. Šálku jej okamžite priniesla k ústam neviditeľná ruka. Tá istá ruka vzala prázdnu šálku a položila potom všetko na svoje miesto. Mária Františka, posilnená a povzbudená, vzdala vďaky Svätej Trojici a nebeskému archanielovi. Inokedy páter František Xaver Bianchi, keď bol v jej spoločnosti, cítil, ako opísal on sám, nebeskú vôňu. Keď prosil sveticu, aby mu vysvetlila túto veľmi príjemnú vôňu, dostal od nej jednoduchú odpoveď. Nedivte sa tomu, pretože tu, uprostred nás, je svätý Rafael Archaniel. Často jej milujúci Archaniel robil ošetrovateľa, krájal jej chlieb a bral jej nôž z rúk a hovoril s láskavým úsmevom, že sama nie je schopná sa najesť. Ak zodvihla stoličku alebo nejaký predmet, ktorého hmotnosť jej mohla ublížiť, Archaniel jej ich vzal z ruky a odniesol ich na miesto, na ktoré ich svetica chcela položiť. Inokedy vo svojej anielskej jednoduchosti svätá Mária Františka od piatich rán prosila svojho spovedníka Antonia Červelina, aby sa ponáhľal a začal svetú obetu a mala rada, keď sa slavila zádušná omša, pretože tá omša bola kratšia a na prijímanie sa čakalo kratšie. Raz Don Antonio otvoril svetostánok, vzal hostiu, ale nestihol ju chytiť medzi prsty, pretože už zmizla. Kňaz hľadal hostiu s veľkým znepokojením, keď mu svetica pokynula, aby sa neznepokojoval, lebo už bola na jej jazyku. Archaniel Rafael jej udelil tú istú milosť pri iných príležitostiach, a to najmä vo farnosti San Giovanni dei Fiorentini v Neapole. V ten deň veriacich, ktorí mali pristúpiť k prijímaniu, bolo veľké množstvo, že svetica by musela dlho čakať pred prijímaním. Jej ochranca, archaniel Rafael, dojatý jej vrúcnou túžbou po Kristovi v Eucharistii, jej prišiel na pomoc a priniesol jej sám svetú hostiu. Všetky tieto udalosti sú uvedené v kauze
svetorečenia svätej Márie Františky od 5 rán, ktorá zomrela v Neapole 16. októbra 1791. Svetorečil ju Pius IX v roku 1867 v Neapole, je predmetom osobitnej úcty a jej kult je stále veľmi živý. Blízko jej domu stojí malá svätyňa a vedľa nej inštitút sestier františkánskych terciárok. V Neapole je známa ako Santarella a je považovaná za patronku španielských štvrtí. Amen.